Čaute, tu je Tomáš Kubík. Dneska by som vám chcel, chcel spraviť unboxing na hru Tour de France 2012. Takže to nejako. Dáme to dole, aby ste videli. Tak. Tak, to dialíme. Dáme to vyššie. Dobre, no, tak rozstrihneme. Stačí to takto. Takže tuto je to nejaký papierik k tomu, je to faktúra, dobre, a toto je samotná hra Le Tour de France. Rozbalíme. Tour de France 2012. Takže máme tu toto, CDčko a návod, tak si pozriem, že čo to všetko je, jak sa to ovláda. OK, no tak toto je hra Tour de France 2012. Som rád, že som mohol spraviť s vami tento unboxing a teším sa na ďalšie unboxingy, ktoré spolu spravím, takže sa na vás veľmi teším. Wašák!